Dobrý deň, pozdravujem všetkých fanúšikov podcastu Čo to hráte denníka Šport. Dnešný diel sme opäť pripravili v spolupráci so Slovenským paralympijským výborom a máme rovnakého hostia, vedúceho slovenskej výpravy na Paralympiáde v Miláne a Cortine 2026 Tomáša Vargu. Tomáš, vítajú nás. Ďakujem pekne. A hoci sa paralympijské hry skončili už nedeľu 13. marca, tak ešte sa teraz vrátime, aby sme zhodnotili účinkovanie slovenských reprezentantov. Tak na úvod taká všeobecná otázka, ako je paralympijský výbor spokojný s vystúpením Slovákov v Taliansku? Ja osobne to vnímam tak, že ten cieľ, ktorý sme si stanovili, sa nám podarilo naplniť. Myslím si, že tých víziev tam bolo pre nás viacero, ktoré boli určite zložité a dnes môžeme konštatovať, že v podstate sa nám to podarilo aj logisticky zvládnuť, aj všetkých úspešne prepraviť aj tam, aj späť. Takže z tohto ohľadu si myslím, že to za nás bolo úspešné. Ten projekt samozrejme ešte úplne uzavretý nie je, stále akože bežia za nás nejaké interné procesy. Určite budú ešte nasledovať viaceré hodnotenia, ktoré budeme musieť absolvovať a taktiež aj zaslať hodnotiacu správu ako takú na Ministerstvo cestovného ruchu a športu. Takže za nás ešte projekt sme neuzavreli a stále sa na tom ešte nejako pracuje, ale tá vlastne hlavná časť a športová časť teda si myslím, že prebehla a z môjho pohľadu úspešne. Vrátili sme sa s 3 medailami, všetky vybojovala paraápska lyžiarka Alexandra Rexová. Naposledy v Pekingu to bolo 6 a po 20 rokoch nemáme žiadne zlato. Nie je predsa len taký osteň nespokojnosti, sa neozýva nikde? Ako áno, ale tak akože ja si myslím, že každé hry nastavujú nejaké zrkadlo. A tam je krásne vidieť, ako niektoré krajiny, ktoré boli za nami, tak už sú možno z časti pred nami. Keď sa obzrieme len na nášho západného suseda, tak Česko nemalo medailu na hrách, ja neviem, možno 20 rokov. A po 20 rokoch mali, myslím, že 5-kovou, ak nie 6. Takže myslím si, že my vieme, kde treba si pridať, aby sme boli opäť akože možno na tom výslní, viac ako v minulosti, ale ja to vnímam akože pozitívne. Dobre, možno tá Saša mohla v niektorých disciplínach trošku ešte lepšie uspieť, ale keď vidíme, aký výkon alebo akú výkonnosť v tom čase mala napríklad Aignerová, tak akože treba zase uznať aj jej športovú kvalitu, že skutočne prišla pripravená famózne a veľmi ťažko ju bolo poraziť. Je šanca, že Saša dobehne niekedy Aignerovcov a v podstate Aignerová, vlastne Bertagnolli a ostatní Ebaršiel mali vlastne výkonnosť, boli vlastne hrdinami hier, dá sa povedať, a bolo tam jasne vidieť aj nejaký odstup od tých najlepších. Je šanca ten odstup znížiť za našich podmienok? Ja si myslím, že áno. Ako z toho Aignerovou to bude vždy zložité, lebo oni sú aj vekovo podobne, takže to, akože bude to veľký boj, ale ja si myslím, že u nej sa dá stále zlepšiť a myslím si, že môže byť konkurencieschopná aj jej, lebo na viacerých svetových pohároch to dokázala, že sa dá aj s tou Aignerkou súťažiť. No, žiaľ, na tomto podujatí ako takom jej to vyšlo, myslím si, že super. Tak akože bohužiaľ, no tak nedá sa vždy uspieť tak, ako to bolo v minulosti za nás, ale to bola tiež tá éra, keď bola Henrieta proste na vrchole a vtedy ona víťazila možno obdobne ako teraz tá Aignerová, aj tá výkonnosť bola taká a ja si myslím, že u tej Saši to má asi rastúci trend, tak pevne verím, že o ďalšie 4 roky to bude úplne niečo iné a keď nebude mať nejaké zranenia, tak ja som presvedčený o tom, že bude znova bojovať o tie najvyššie miesta. Za výkonnosťou Aignerovou sa skrýva aj fakt, že sa niekedy v niektorých tréningoch pripravoval aj so zdravými. Je niečo podobné reálne aj u nás? Funguje to tak? Tak paraalpské lyžovanie prešlo pod vlastne riadenie a vedenie Zväzu slovenského lyžovania vlastne v lete roku 2023. Takže ja si myslím, že aj oni vlastne v tej dobe len prevzali to, čo fungovalo na Slovenskom paralympijskom výbore a teraz si tiež oni hľadajú nejakú cestu, ako to posunúť a zlepšiť. Tak ja som presvedčený, že určite je potrebné, aby možno trénovala a súťažila viac, možno s nejakým našim juniorským tímom alebo možno s nejakou časťou reprezentácie, lebo to by určite posúvalo a u nás je strašne veľký rozdiel v tom, že nie všetky vlastne športové kategórie dokážu vlastne plnohodnotne trénovať vlastne aj s takými športovcami, ktorí sú na tejto úrovni, ale myslím si, že ona by mohla a ju by to aj posúvalo. Keď si hovoril, že mala väčšie šance v nejakej disciplíne, ktorej mohla dosiahnuť viac v Taliansku? No ja osobne si myslím, že v tých rýchlostných mala väčšie šance ako v tých točivých. V tých točivých, no tam sme boli radi tak, ako to vyšlo,
a tam akože dobre mala možno v tej prvej disciplíne smolu, ale v tej druhej nám to vyšlo úplne o kúsoček, takže ja si myslím, že to je tak, ako to malo byť, že aj tie 3 medaile sú veľký úspech, bolo tam množstvo krajín, ktoré nemali žiadnu medailu, takže stále si myslím, že sme v tej prvej polovici a to je veľmi pozitívne. Hneď po návrate Saša Rexová vlastne znesla kritiku, že na podmienky financovania, ako vlastne paralympijský výbor vníma celú túto situáciu. Tak za nás je to nie podľa mňa na diskusiu hneď po hrách. Treba možno nechať trošku utišiť aj emócie a všetko to, čo tam bolo a treba si sadnúť a diskutovať. Ako ja osobne nevnímam správne, že išli hneď takouto formou a do médií a v zásade začali s prvou vecou ako s kritikou. A ja osobne si myslím, že najskôr treba vyzdvihnúť ten výkon, ktorý ona dokázala, lebo je to niečo obdivuhodné a potom si sadnúť za okrúhly stôl s relevantnými osobami a baviť sa o to, ako to posunúť a čo urobiť preto ďalej. Takže ja som s touto formou není stotožnený, ale každý má na to iný názor. Ako si spokojný s výkonom napríklad Mira Haralsa? Viackrát mu to nevyšlo, vypadol, ale v podstate išiel do toho po hlave. Bola to dobrá taktika? Tak Miro od toho prvého preteku nebol úplne v pohode na týchto hrách. Myslím si, že do veľkej miery to bolo spôsobené aj tým zranením, ktoré mal vlastne koncom januára na preteku, kde teda bolo podozrenie na zlomeninu rebier. Takže ja si myslím, že on trošku už mal taký ten, by som povedal, že aj strach, alebo proste už takú cítil, že nebolo to úplne komfortné pre neho, aby dokázal ukázať to, čo v ňom je. A viem, že už na tých prvých meraných tréningoch, keď sme sa bavili aj s navádzačom Marošom Hudíkom aj s ním, tak hovorilo, že sa necíti dobre, že mu aj tá zjazdovka veľmi nesedí, tak on od začiatku k tomu pristupoval tak, by som povedal, z časti negatívne. Tak nie som veľmi prekvapený z toho, ako to vo finále dopadlo, aj keď nedá sa mu ako uprieť tá snaha a ozaj chcel zabojovať, nevyšlo to. No. Neodradí ho to do ďalších súťaží? Uvidíme ho vo francúzskych Alpách o 4 roky? To je veľmi ťažká otázka. No aj on už sám vidí, že tie zranenia s tým vekom tiež už len pribúdajú a tá regenerácia je z roka na rok zložitejšia. Tak ja to neviem veľmi posúdiť. Uvidíme, aké bude mať najbližší rok, 2 a podľa toho sa vôbec rozhodne, že či sa pokúsi zabojovať o francúzske Alpy alebo nie. Čo povedať k ostatným lyžiarom? Marek Kubačka, Viktória Balážová, naši úplne nevidiaci. Tak u Viki ja si myslím, že to bola prvá účasť, že to ako nedopadlo nejak úžasne, ale ja zase chcem vyzdvihnúť to, že to boli skutočne jediní 2 úplne nevidiaci na celej súťaži v paralpskom lyžovaní, takže z tohto pohľadu oni tú situáciu majú výrazne ťažšiu ako ostatní. Určite u Mareka sme čakali viac. U Mareka sme v tom obronskom slalome čakali, že bude ozaj bojovať o nejaké lepšie umiestnenie, ale no žiaľ nevyšlo mu to. Opäť akože tentokrát to bolo asi ďalej ako na tých predchádzajúcich projektoch, ale ja verím, že Marek ešte dokáže zabojovať, že on aj napriek tomu, že to nevyšlo, že sa ešte možno pokúsi, aj keď už tie reči boli také, že možno už by aj skončil a tak, takže uvidíme, ako sa to vyvinie. Hovorím, že stále je to ešte také veľmi čerstvé a oni si to tiež ešte asi potrebujú nechať uležať v hlave a rozhodnúť sa ako ďalej. No. A Vicky? Ja myslím, že Vicky mala z toho obrovský zážitok, že podujatie takéhoto rozmeru nezažila a skutočne tam cítila tú podporu aj tí fanúškovia, lebo to tam bolo krásne odprezentované, že ten handicap je taký, aký je. Aj napriek tomu, že sa nepodarilo dokončiť viacero pretekov, tak tá podpora tam bola. Myslím si, že tá atmosféra bola výborná, takže z tohto pohľadu určite pre ňu to môže byť vysokomotivačný prvok, ktorý do budúcna môže len pomôcť. A fakt, že tam boli len 2 Slováci nevidiaci, je vlastne výsledkom toho, že sa ostatní nenájdu odvahu, alebo je trendom IPC, aby vlastne úplne nevidiaci dostali šancu? Ako to vlastne sa to vyvíja? Ja si myslím, že to je najťažšia práca. Naučiť niekoho, kto vôbec nevidí, lyžovať. A problém je, že väčšina tých krajín má tú taktiku nastavenú, aby ten výsledok bol čo najskôr. To je trend skoro všade, že aby tie výsledky hneď prichádzali. Toto je vec, ktorá v parašporte častokrát nie je možná a
tá cesta za nejakým úspechom trvá výrazne viac. A toto si myslím, že je prípad u obidvoch, že v podstate oni potrebujú len viac času. Viac času. U Mareka to boli možno trošku obavy a možno strach z tej trate, ale u Vicky si myslím, že keď bude ďalej pracovať, tak do francúzskych, ale možno to ešte nebude zasa, že bude bojovať o tie najvyššie miesta, ale som presvedčený, že sa určite posunie. Máme aj nejakú základňu pre ďalšie preteky, pre ďalšiu paralympiádu, myslím v paralpskom lyžovaní? Ja si myslím, že áno. Čo bolo zaujímavé, tak tam prebehli aj viaceré rokovania z FIS. Viem, že tam boli aj zástupcovia z Slovenského zväzu lyžovania, teraz Zväzu slovenského lyžovania, ktorí rokovali s FIS ohľadom organizovania majstrovstiev sveta na Slovensku pre paralpské lyžovanie. Takže tam si myslím, že aj toto nám môže pomôcť. Ak by sa takéto podujatie robilo u nás v Jasnej, tak by to bolo veľmi, veľmi pozitívne. A kedy sa rozhodne, či sa tak stane? Myslím, že tento rok v máji budú mať zasadnutie, kde sa bude teda rokovať, že či nám to pridelia alebo nie, ale zatiaľ si myslím, že z našej strany je tá podpora a je tá chuť organizovania takéhoto veľkého podujatia. Ak by sa to podarilo, tak by to bolo na budúci rok? Áno, myslím, že na budúci rok, áno. Poďme teraz napríklad k paraseverskému lyžovaniu. Aká je tam spokojnosť vystúpením nášho jediného zástupcu? Tak Alex tiež, si myslím, že tam je ešte pred ním veľa práce. On sa začal tomuto naplno venovať v podstate iba posledný cyklus olympijský. Takže z tohto ohľadu myslím si, že ukázal nie všetko, čo vedel tiež, podobne ako ostatní. Najlepšie mu vyšiel ten záverečný pretek, do ktorého sme asi vkladali asi aj najmenšie nádeje a paradoxne zrovna tá dlhá tráť mu sedela vo finále najviac. Takže on je veľmi cieľavedomý a ako skutočne vytrvalý športovec a u neho tiež si myslím, že on ďalšie 4 roky oddre. Určite. A som presvedčený, že o tie 4 roky to bude určite lepšie. Snowboardista Adam Kroupa skončil 2-krát v top 10, boli to veľmi pekné výsledky. Asi on je dosť veľký prísľubom do budúcna. Áno, tak tam podľa mňa je krásne vidieť, lebo tam už sa to deje, že Adam v podstate trénuje so skupinou reprezentačnou. A tam má aj to zázemie v podstate v rámci nejak trénerské, ktoré ho vie posúvať ďalej, lebo tam máme odborníkov, ktorí ho vedia ešte určite posunúť ďalej. A som rád, že sa mu podarilo taký výsledok, aký sa podaril. Tiež to nebolo jednoduché, tiež tie podmienky má zložité, lebo on skutočne toho musí nacestovať veľa, lebo aj v rámci tých podujatí je veľa, by som povedal, že v zahraničí, ale aj mimo Európu, takže tam veľa podujatí sa organizuje v Severnej Amerike, takže je to zložité logisticky aj finančne určite pre neho. A tým, že on vlastne nebol ani súčasťou top týmu, ani ničoho, tak ten výsledok, ktorý sa mu podaril, je určite prísľubom do budúcna. Parahokejisti zopakovali 7. miesto z poslednej paralympiády v Pekingu, ale podali výborné výsledky, 2-krát porazili Japonsko a o tom Schröderovi sa im asi bude snívať, ktorý im dal 4 góly, myslím, nemeckého hokejistu. Áno, ako osobne si myslím, že sme neboli ďaleko od toho, aby sme bojovali teda o to 5. miesto a nie o 7. Ale aj tak, ja si myslím, že môžeme byť na nich hrdí, že v podstate čo dokázali aj s tak v podstate úzkým kádrom, ktorý tam mali. Myslím si, že to bolo veľmi, veľmi zložité. Poraziť 2-krát Japonsko je super výsledok, ale aj s tým Nemeckom skutočne viedli sme, akože ten zápas sa prehral sa, niekedy je smola, ale myslím si, že môžeme byť na nich hrdí. Čiže v zápase s Nemeckom, ktorý vlastne rozhodujúci, im chýbal len kúsok šťastia, alebo bola tam aj nejaká chyba taktická? Tak toto si asi musí rozobrať ten realizačný tím, že čo bola chyba a nebola chyba. Určite viem, že tam boli viaceré zranenia, že po tých 2 zápasoch ten náš tím bol dosť tak dobitý a že ich museli dávať dokopy. Ale akože podľa mňa to zvládli. Akože na tie možnosti, čo my máme a na tú veľkosť, aj členskú základňu a všetko, čo keď zoberiem do úvahy, tak si myslím, že to bol aj pre nich úspešný turnaj. Je predpoklad, že sa tá členská základňa bude rozširovať? Alebo aká je momentálne tak situácia? Oni ten nábor robia dlhodobo. Akože to viem, že tam tie snahy stále prebiehajú. Možno čo je komplikácia za nás sú tie podmienky, ktoré sú není vôbec ideálne. V princípe vieme trénovať len v Dolnom Kubíne a asi tu v Bratislave, kde máme skutočne prispôsobené mantinely. Možno ešte teraz v Trenčíne v tej novej hale sa dá, ale to je strašne málo, lebo
tí ľudia sú častokrát, ja neviem, z východu alebo z juhu Slovenska a to dochádzanie je ozaj komplikované. Čiže to gro tímu, ktoré vlastne funguje tak, že sa presťahovalo do Dolného Kubína, tak tí sú vlastne ťahúni a tí, čo vlastne trénujú denne a veľká časť z nich vlastne hráva teda v Čechách, ale myslím si, že je to o tom, že sú ako skupina tréningová tam, len škoda, že tá skupina nie je o niečo väčšia. A najmä v zápase s Kanadou bolo vidieť taký výrazný rozdiel medzi tými najlepšími týmami a našimi. Je šanca, že sa to niekedy bude znižovať, alebo čo sa v tomto smere plánuje robiť? Tak oni majú obrovský náskok s ohľadom toho, že kedy začali robiť ten parahokej. Oni ho robia už 30 rokov. Takže akože ten vývoj proste nejako trvá. My sme ešte v Soči netušili, že za 12 rokov bude možné sa vôbec predstaviť na paralympijských hrách a podarilo sa to už vlastne po 8 rokoch odtedy. Takže ja to vnímam tak, že akože je stále problém nájsť, my sme malá krajina na to, aby sme dokázali generovať tímové športy. V parašporte vidíme, aký je to veľký problém aj v športe, normálnom športe, alebo teda v športe zdravých, že v podstate tie kolektívne športy sú na úzadí a možno ten futbal, hokej držia ako tak trend, ale tie ostatné majú skutočne problém aj s ohľadom tej členskej základne. Čiže my bojujeme s niečím podobným. U nás je to ešte o to ťažšie, že tá identifikácia tých talentovaných športovcov je ešte zložitejšia, keď v minulosti to bolo jednoduchšie s ohľadom toho, že boli v rámci nejakých škôl, kde boli podľa nejakého zdravotného znevýhodnenia, ale teda aktuálne to tak nie je, ten trend je skôr tá integrácia a my len ťažko teda hľadáme nových a veľmi talentovaných. Na základe televíznych prednosov to vyzeralo, že bol o ten parahokej v Miláne záujem. Je to tak? Zvyšuje sa záujem o parahokej vo svete? Ako v tom mužskom určite. Ja si myslím, že tam akože dôkazom toho je, že aj v Taliansku, ktorá nie je úplne že hokejová krajina, sa podarilo vypredať vlastne arénu a že na tie zápasy Talianska chodilo veľa divákov. Takže si myslím, že to má svoju popularitu a je to taký šport. Tie kolektívne športy sú v tomto vždy také iné, že tá aj fanúškovská základňa je vždy taká väčšia, ako je to v tých individuálnych. Tak si myslím, že áno, určite má zvýšenú popularitu a ja si myslím, že aj u nás, lebo tie projekty, ktoré sa robili napríklad v Dolnom Kubíne, či už tie rozvojové kempy, ktoré boli, alebo potom aj tie majstrovstvá sveta minulý rok žien, že dokázali prilákať tých ľudí minimálne z tej oblasti, kde tí ľudia proste už to poznajú aspoň trochu ten parahokej a videli sme, že prišli, pozbudzovali a bolo to pekný zážitok pre všetkých. Keď spomíname ženy, tak v parahokeji môže byť súčasťou týmu, mužského týmu aj ženy mám. Viem, že nejaké prvé hokejistky máme. Nastane niekedy situácia, že budeme mať aj ženu v tíme? My sme už mohli mať aj teraz ženu, ale ten realizačný tím sa rozhodol tak, ako sa rozhodol. Proste nastavili si to tak, že v podstate idú športovci, ktorí si to vybojovali. Takže to bol asi jeden z dôvodov, prečo nakoniec sa do týmu nenominovali ani jednu, ani druhú športovkyňu, ktorú už teda aktuálne máme. Ale oni boli v podstate na longliste ako takom, čiže ak by sa nám stala situácia, že sa viacerí športovci zrania a nebudú môcť nastúpiť, tak tam bola tá alternatíva pripravená, že by vedeli nastúpiť. Aká bola situácia parahokejistov v Miláne? Počul som, že mali nejaké problémy s krádežou. Áno, no tak toto sú veci, ktoré sa asi pri takýchto veľkých podujatiach žiaľ dejú. A viem, že došlo k odsúzeniu mobilného telefónu. Ťažko identifikovať, že kto to urobil, s najväčšou pravomocnou asi nejakí upratovači, lebo to je väčšinou taká skupina ľudí, ktorá je ťažko kontrolovateľná a oni tie objekty poznajú lepšie ako my všetci a možno si to tam len odložili a teraz keď sa to všetko už otvorilo, tak si to len prídu vyzdvihnúť. Takáto situácia bola aj v Paríži a nebolo ich málo. Takže no žiaľ, toto sa deje, no akože je to určite veľmi nepríjemné pre tú osobu, lebo stráti taký nejaký pocit možno bezpečia v tom nejakom svojom dočasnom obydlí. Ale žiaľ, no tak je to len telefón, mohlo sa stratiť niečo ďaleko horšie a ďaleko komplikovanejšie, takže je to tak, ako to je. No. Poďme ešte spomenúť pár kaválierov na vozíku, ktorým sme sa zatiaľ nedostali. V 8. miesto, nepodarilo sa im obhajiť to 4. miesto z Pekingu. Podali tam výborné výkony, ale aj také kolísavé výkony. Ako hodnotíš to ich vystúpenie? Ja si myslím, že oni si to pokazili na úvod s takými ľahkými prehrami, čo skutočne nemuseli mať. Tam v podstate ten zápas s Lotyšskom, to bol zápas, v ktorom by štandardne mali v podstate uspieť,
A potom možno aj ten súboj s Talianskom bol taký, by som povedal, že za nás neočakávaný, že vlastne sme prehrali. Takže ja si myslím, že tieto dva zápasy boli také, že kde keby sa uspelo, tak už by nebol taký tlak na nich potom v tých kľúčových zápasoch, kde hrali skutočne proti favoritom, kde dokážali vlastne držať ten krok v podstate aj s Čínou, a v podstate so Švédskom, to bolo tiež výborný zápas, ale aj s tou Kanadou, takže ako tam vidieť, že oni na to výkonnosť majú, ale no, chýbali tam asi nejaké detaily, ktoré žiaľ teda nevyšli a tá nervozita, možno aj tá prítomnosť akože divákov im možno aj ublížila. No. To prestriedanie týmu asi pomohlo, ale už bolo pravdepodobne neskoro. Áno, no tak všetci sme sa spoliehali, teda my z diaľky určite, ale akože aj ten realizačný tím predpokladám, že vsádzali do neho ako väčšie nádeje určite, lebo je stabilným členom, väčšinou podrží ten tím, no ale žiaľ, tento turnaj mu nevyšiel. Čo by som zase chcel vyzdvihnúť, teda určite ten náš realizačný tím, ktorý urobil tú zmenu a napriek tomu, že to nebolo jednoduché, vlastne posadiť na lavičku niekoho, kto dlhodobo to bol jeden z lídrov a potom v podstate nehral. Takže z tohto pohľadu som rád, že tá práca, ktorú robia, je asi dobrá, lebo aj tí ľudia z lavičky dokážu plnohodnotne nastúpiť a dokážu nahradiť prakticky kohokoľvek. Takže z tohto pohľadu si myslím, že to bolo pozitívne. A aby bolo teda jasné, Petra Zaďka vystriedal Karošan. Ako to teda Peťo Zadko niesol, to vystriedanie? Tak myslím si, že do toho išiel s veľkými očakávaniami do toho celého podujatia. Viem, že on sa na to veľmi pripravoval, odrobil čo sa dalo určite, čo viem, že fakt odmakali tréningy, turnaje, akože určite robil množstvo práce navyše, aby tam bol platným členom tímu. No a prišiel na to miesto a nevyšlo to. No tak to je taký šport, že niekedy proste človek urobí maximum a napriek tomu to nevidí. A toto bol podľa mňa jeho prípad, že on určite mal od seba ďaleko vyššie očakávania, ale keď došiel ten deň D, hodina H, tak to proste nešlo. Počúvam z viacerých strán ohlasy, že priame prenosy v televízii z karlingových zápasov vzbudili záujem divákov, že bolo to dobre komentované, že cítite nejaký, že sa zvýšený záujem o tento šport? Aj keď je krátko po Paralympiáde. No tak ešte teraz asi necítime, ale ja keď som v podstate zažil tú atmosféru v Pekingu tak akože aktívnejšie, lebo vtedy sme veľmi často chodievali na karling, tak už vtedy sa podľa mňa zvýšila u nás vlastne tá členská základňa a už posledné 4 roky sme určite robili s ďaleko vyšším počtom športovcov ako v minulosti. A ja pevne verím, že toto opäť pomôže a do toho ďalšieho projektu do francúzskych Alp bude mať opäť širšiu základňu, čo nám potom dá ďaleko väčšie možnosti na vyberanie tých najlepších a najkvalitnejších. Pred začiatkom hier bola napätá situácia z hľadiska účasti ruských a bieloruských športovcov. Niektoré krajiny bojkotovali ceremoniály otvárací a záverečný. Napriek tomu, ako to vyzeralo priamo na samotných hrách, bolo tam cítiť nejaké napätie? Tá situácia bola zvláštna, lebo toto si myslím, že organizátor nezvolil úplne správne, že tá otváračka bola vo Verone, kde sa vlastne nič iné ako nekonalo. To miesto bolo určite úžasné, monumentálne, a určite to bolo zážitkom pre tých, ktorí tam boli, ale vlastne nebolo to nastavené pre športovcov, čo ja osobne vnímam ako veľkú chybu. Ono síce robili sa také akože nahrávky, ktoré sa potom premietali počas samotnej otváračky, ale ja osobne si myslím, že tá otváračka a zatváračka má byť čisto pre tých športovcov a tí športovci si to majú užiť, lebo je to jeden z tých momentov, ktorý podľa mňa sa vrijú na veky do pamäte, keď tí športovci vchádzajú na ten štadión, vidia plný štadión a toto je vec, o ktorú ich ukrátili. Takže tým, že sa vlastne nezúčastňovala, by som povedal, že väčšina krajín fyzicky na ceremoniáli ako takom, tak to napätie by som povedal, že nebolo až také. Z môjho pohľadu skôr taký rušivý moment bola tá situácia, ktorá vznikla z ohľadom možno Spojených štátov amerických a Izraelu, lebo tam boli vlastne športovci z týchto krajín a mal tam byť športovec aj z Iraku, takže aj Iránu, takže toto bolo také, že tam sme cítili takú zvláštnu atmosféru okolo tohto a som rád, že sa to nevyvinulo do ničoho iného, že to zostalo čisto pri tom športovaní
a tak by to asi malo byť, lebo tá myšlienka samotných hier je v podstate o tom, že napriek všetkým rozdielom, ktoré máme, dokážeme prísť na jedno miesto a dokážeme športovať a súťažiť medzi sebou férovo a to si myslím, že sa podarilo. V Pekingu bol COVID a izolácia, teraz napätá situácia. Verím, že už tie francúzske Alpy budú konečne také pravé hry? Tak neviem, už od Soči to tak bolo. Soči sa tedy zobala si otázka ohľadom Krymu, potom vlastne rusko-ukrajinský vlastne konflikt začal a teraz zase tento americko-iracký, takže teda iránsky. Tak no pevne verím, že už nepríde nič ďalšie a žiadna katastrofa, ktorá by nás ako takýmto spôsobom akože mohla postihnúť, ale tak uvidíme, lebo ten svet aktuálne je taký, aký je, ten vývoj nie je dobrý, lebo to napätie sa len zvyšuje a práve preto ten šport by mal byť asi nástrojom, ktorý bude zbližovať a bude rúcať tie bariéry, ktoré vznikajú po celom svete. Bolo niečo, čo ťa na hrách príjemne alebo nepríjemne prekvapilo, zaskočilo? Tak my sme to tak vnímali asi z dvoch uhlov, že myslím si, že divácky to pôsobilo úplne super, akože na tých fotkách, lebo tie miesta sú krásne, je to Taliansko, ten sever Talianska je skutočne nádherný, tamto prostredie, v ktorom sa odohrávalo vlastne to gro tých paralympijských disciplín v Cortine, a tá Cortina je kráľovná Dolomitov, takže je právom, lebo tie výhľady sú nádherné. Takže z tohto pohľadu to vnímam tak, že super. Keď sme videli viacej, čo je za tou scénou, tak to častokrát bol zázrak, že všetko vyšlo tak, ako vyšlo a že niektoré veci boli robené tak taliansky, že viacero vecí nebolo dotiahnutých, ale s tým sme našťastie bojovali väčšinou my, iba ako vedenie výprav a tí športovci našťastie mali ten základ zabezpečený, takže z tohto pohľadu to bolo také kontroverzné, ale čo som bol teda milo prekvapený, že na tých športoviskách mali skutočne odborníkov. Že tam sa krásne ukázalo aj ten posledný deň vlastne lyžovania, že napadlo nám do rána viac ako 40 cm snehu, cesty uzavreté a napriek tomu všetkému dokázali behom hodiny a pol proste vyriešiť zjazdovku na slalom, ručnými frézami, tam asi 50 ľudí proste chodilo hore dole, potom s ratrakmi to upravili. Takže tam sa krásne vidieť, že oni tú športovú časť vedia urobiť. To, že nefungovala doprava, to, že niektoré veci neboli také, aké sme možno zvyknutí, to je asi tá daň, ale zasa tá energia, pozitívna energia, ktorá išla z tých ľudí, ktorí tam boli, tak si myslím, že to celé krásne tak nejak pokryla a tým pádom ten celkový dojem bol dobrý. Na záver, keby si to mohol porovnať treba s poslednými dvomi zimnými paralympiádami, boli tieto hry najlepšie, alebo im ešte niečo chýbalo v porovnaní s predchádzajúcimi? No, tak to je ťažké. Akože určite voči tým posledným hrám to bol posun, ale s ohľadom toho, že boli diváci. Že toto je podľa mňa úplne že game changer, že vlastne Peking bol asi pripravený lepšie s ohľadom či už infraštruktúry, lokality, športovísk a dostupnosti odtiaľ, ale zase na druhú stranu neboli tam diváci. A to je strašne smutné. Aj keď boli prenosy, aj keď bolo všetko, ale je to stále iné, keď človek príde a tá hala je plná, alebo tá tribúna je plná a je z toho úplne iný pocit. Takže ťažko porovnať, ale som veľmi rád, že vlastne po tých covidových projektoch prišiel opäť teda zimný projekt, ktorý bol otvorený s divákmi, s množstvom aj snehu, čo vždy je teraz problém, aj s množstvom slnka, ktoré sme tam mali, takže akože suma sumárum to hodnotím pozitívne. Takže ďakujem za návštevu. Naším hosťom v štúdiu bol vedúci slovenskej výpravy na Paralympiáde v Milane a Cortine Tomáš Varga. Moje meno je Rastislav Hrybík. Počúvali ste podcast Čo to hráte denníka Šport, ktorý vznikol v spolupráci so Slovenským paralympijským výberom. Takže ďakujem a želám ešte raz veľa šťastia všetkým do našich športovcom a hlavne potom v Los Angeles na ďalšej Paralympiáde. Ďakujem veľmi pekne. Príjemný deň.